Takže máme koniec 33. dňa a všetkých vás pozdravujem. Dneska bol, čo sa týka počasia, veľmi dobrý deň. Mal by som, že skoro ideálne počasie. Bolo celý deň pod mrakom. Teplota asi 24 stupňov, takže úplne ideálne. Ale aj tak, aspoň ja som mal dneska ťažký deň. Proste celý deň, hlavne ráno, mi nohy vôbec nešli. Neviem, či to je tým, že už sa dostávam do toho štádia, že začínam spomalovať, alebo to bolo iba proste nejakou momentálnou indispozíciou alebo spomalením. Uvidíme, budem to musieť sledovať ešte ďalšie dni a uvidím, ako na tom som teda. No ale aj niekoľko, aj ďalší majú trošku problémy. Grhák samozrejme, ten si beží stále svoje, ten problémy nemá, ale problémy má Sarvagata, ktorý mal problémy s tým bedrom už niekoľko dní a dneska mu to opuchlo, má tam takú guču veľkú ako grapefruit, ale dívali sa mu na to a povedal mu doktor alebo nejaký odborník, čo sa mu na to díval, že je to najväčšou pravdepodobnosťou sval. Niečo mu s tým porobili a vraj zajtra by už mohol behať. Dneska ešte síce ráno behal, ale potom po obede už a večer neustále iba kráčal. Takže zajtra začne znova asi behať. Čo sa týka mňa, tak spravil som trošku viac kôl ako včera. Spravil som 117, ale tiež to bolo dosť náročné. Ráno proste som bol pomalý a nohy mi nešli. A večer už naozaj dochádzali síly, už som mal celkom dosť, takže ale spokojný som, môžem byť spokojný, nemám sa na čo sťažovať. Puškár išiel veľmi dobre, ale mal nejakú veľa prestaviek, zastavoval sa na masáž a tak, takže neviem, ako nakoniec dopadol. Atmavír, takémuto počasie mu celkom vyhovuje. Žiadne teplo, bolo síce ráno trošku vlhko, ale ináč bolo super. A správne dneska 121 kôl, myslím. Vasu, stále ako posledné dni, chvíľku rýchlo, chvíľku pomaly, proste dáva si prestávky, ale ináč ide celkom dobre, aj napriek tomu, že tam mal problémy s tými otlakmi. Studišil išiel naproti tomu dneska veľmi dobre, vyšiel stále veľmi rýchlo a nakoniec myslím, že dostal sa až na 2000 míľ, to znamená, že spravil nejakých 65 míľ alebo tak. Rovnako aj Vasu. Aj Vasu teraz tesne pred polnocou posledné kolo spravil, vlastne dosiahol 2000 mil. Arpan ten behal dneska vlastne celý deň. Už možno že na takú hodinku, dve niekde uprostred dňa alebo k večeru, kde kráčal, ale ináč stále ide veľmi dobre. Pradip. Rovnako ako posledné dni, ide svojim tempom, svojou rýchlosťou a proste drží sa toho, čo robil posledné dni. Baladev a Anandalahari dneska išli zhruba rovnako, aj tie výkony nakoniec mali rovnaké. Baladev spravil 78 kôl a Anandalahari 77 kôl, takže jeden kôl bol medzi nimi rozdiel a končili zároveň tesne niečo, tesne pred polnocou. Takže naozaj boli veľmi vyrovnaní. Baladev po včerajšom veľmi dobrom výkone dneska ráno vravo, že bol akurát strašne hladný, neustále stále jedol. Takže asi dosť to bude mať súvisť s energiou. A do Ahari tiež keď skočil k lekárovi, tak zrazu proste vybehol. Úplne nadšený, že ako sa mu super behal, ale vydržal mu to asi dve kola a potom už musel zase začať kráčať. Dobre, zajtra nás čaká podľa predpovede asi daždivý deň. Vyzerá, že bude celý deň také veľká pravdepodobnosť dažďa, takže pravdepodobne budeme zase celý premočení. Takže nám držte palce, ešte modlitba, ktorá je z 24. júna 2007. I made my Lord Supreme extremely happy when I claim him as my own, very own. A urobím môjho pána najvyššieho extrémne šťastným, keď ho považujem za svojho vlastného, veľmi, veľmi vlastného. Dobre, tak to je na dnes všetko, akým tu zaspím. A pozdravím všetkých a uvidíme sa opäť zajtra.